Čaute, ahojte, vítam vás. A my už stojíme na prvej zastávke, ktorou bola tentokrát pumpa, pretože ja už som potreboval kávičku a malá mi zaspala v aute. Takže aby sme išli s pravdou von, dnes som na výlete so svojou malinkou dcerkou, z čoho mám veľkú radosť. Ideme do iného mesta, ako je Trenčín. Malá práve zaspala tu v aute za mnou. Zostal čas pre tatina, aby si zastavil na jednu kávičku. Dámy a páni, vítajte v Martine. A ja už stojím pred našim hotelom. Hotelom Turiec, ktorom sme sa rozhodli ubytovať. Malinka mi ešte spí, takže ju idem zobudiť do auta. Už je to skoro 2 hodinky, čo si zdriemla, takže by to mohlo aj dnes stačiť na ten poobedný spánok. Písal som požiadavku o to, že by som prosil Vaňu, ak by bolo možno na izbe a výhľad na nejaké kopce, lomeno hory. Tak uvidíme, že či sa to podarí a či dostajeme izbu takú, aby mala malá zážitok z toho. Vzhľadom k tomu, že to je náš prvý spoločný výlet takto, len ako otec a dcerka, tak sa veľmi na to teším. Takže poďme čeknúť tú izbu. Váňu, určite máte, to sme pozerali s kolegynkou, ale nie sme si úplne istí s tým výhľadom. Lebo my máme vlastne situálne buď na park, alebo druhú stranu. Aha. Akurát tá časť, kde by bolo vidno tie hory, tak tam nemáme práve okna. Takže jasne. Takže to bude jasný strom. Nevadí. Ďakujem veľmi pekne za opatru aj tak. Podstatná vec, na ktorú som sa nespýtal, bola to, že na koľkátom poschodí máme izbu, ale keďže máme 512, tak dúfam, že na 5. Uvidíme. Musím povedať takto na úvod, že tento hotel je viac ako som očakával. Je to tu naozaj pekné, je to tu hlavne čisté, krásne a mňa tu moja mala práve obiehať. Jedna vec, ktorú som písal pri rezervácii, bola, že by som veľmi rád mal izbu s vaňou, kvôli malinkej samozrejme. Taktiež som prosil o izbu s výhľadom na hory, ako už som spomínal. Tak ja si myslím, že ten výhľad je úplne super. Posúďte sami. Zapýtal na recepcii pani, či je to možné. Odpovedala mi, že samozrejme Váňa už je na izbe, je to pre nás nachystané. A čo sa týka výhľadu, tak povedala, že sa snažili spraviť čo najviac. Áno, láska. Mala mi doniesla šálku, že máme aj šálky. Aj výhoda izby je ten safe, ktorý ste videli, pretože ako dobre viete, ja so sebou nosievam toho dosť veľa, vrátane notebooku, foťaku, GoPro kamery, dron a milión vecí, keďže robím nejakú tvorbu a nie vždy všetko ťahám so sebou do terénu, keď aj chodím natáčať. Čiže je naozaj super si občas niečo takto zamknúť a nie na každom hoteli je ten trezor funkčný a nie všade je reálne dostatočne veľký na to, aby sa vám tam vošiel aj notebook. Tu je, čiže za mňa palec hore. Už sme odišli z hotela a ideme sa pobrať smer mesto Martin. Ja mám už malinku pekne takto. Doterajšie citové väzby k tomuto mestu sú asi také, že z prvej skúsenosti, ktorú som tu mal, tak som tu pred 11 rokmi nastupoval na základný výcvik, potom neskôr aj na odborný. A bolo to zrovna v tomto období, v januári, 11 rokov dozadu. Martin sa vyznačuje svojou nie vždy úplne úžasnou zimou, väčšinou to býva zimšie. A január je zrovna to obdobie, keď tu býva celkom kosa. Táto zima vyzerá byť taká miernejšia ako tá, ktorú som ja zažil pred 11 rokmi. Takže to bola asi také prvá moja skúsenosť s týmto mestom. A druhá a moja väzba k tomuto mestu je tá, že mesto Martin je domovom môjho obľúbeného spisovateľa slovenského Pavla Hiraxa Baričáka. Takže toto sú zatiaľ také moje dve doterajšie väzby k tomuto krásnemu mestu a dúfam, že po tomto víkende ich bude viac. Z nejakého jedného dôvodu, možno pre nás, sa rozhodol prísť na túto zem, stal sa človekom a všetky tie veci, ktoré vy zažívate, všetky tie trápenia, ktoré sú v ľudskom živote, všetky nejaké choroby, pokúšania, takéto veci,
On zakúšal a prichádzali na ňu slabosti. No zaujímavé kultúrne vložky takto v Martini hneď od začiatku. Každopádne by som chcel podotknúť, tam ten chalanisko, čo tam stojí na tom aute a rozpráva niečo o Ježišovi. Nie je to zrovna moja šálka kávy, ale fandím mu. Ale neviem, prečo sa rozhodol toto niečo takéto robiť, keď je zrovna vonku minusová teplota alebo tesne nad nulou. Čo zastávkou bude dnes aj toto obchodné centrum, pretože mám tu jednu takú drobnú výpomoc lomeno zákazku. Jedna pani dnes písala na, myslím, že to bola skupina TFP Fotografom Slovenska, že tu má stenu s kvetou, ktorú by potrebovala odfotiť od niekoho, kto je v Martine. Zhodou náhod som dnes išiel do Martina, tak som jej na to zareagoval, takže som jej povedal, že tú stenu odfotím. Včera je úspešne za nami, kde sme zvolili večeru v obchodnom centre Galéria Martin a už sa odoberáme pomaličky na hotel. Dnes ste z nášho programu nejako extra veľa nevideli, možno aj z toho dôvodu, lebo nič také extra sme nerobili. Prešli sme sa tu po námestí v Martine. Veľmi veľa som toho nesnímal, pretože mojou hlavnou prioritou tohto víkendu je naozaj venovať sa dcere a nie natáčať, ale samozrejme tým, že som zobral kameru, chcel som vám aspoň niečo z toho poukazovať, pretože si myslím, že by bola škoda, aby som to nejakým spôsobom nezdokumentoval už len z toho dôvodu, pretože rád mám aj ja tieto spomienky na svojom kanáli, na okamihy, ktoré sú pre mňa dôležité. Tie zaujímavé veci, ktoré sa dnes stali, a prvá bola to, že malej sa dnes podarilo mi dvakrát zhodiť kameru, takže celkom zážitok. A druhá, že sme zabudli v Trenčine fusak. Tak ja už som povyťahoval veci z auta, ktoré ešte potrebujeme so sebou na izbu kvôli malej. Linka si ešte užíva sneh, čerstvo napadaný tu v Martine. Sľúbil som jej, že sa ešte budem môcť trocha poblázniť na snehu, tak ju nechám ešte troška vybehať. A poberieme sa už na izbu. Bude sa umyť a pôjde spať. A ako bude spať, tak tatino bude ešte hodinku hore a bude vymýšľať výlety na zajtra. Tak dúfam, že vás dnešné video bavilo, že ste sa s nami v Martine aklimatizovali, že sa tešíte na to ďalšie, pretože my sa tešíme na zajtra a na program, ktorý ešte dnes budem vymýšľať. Takže ďakujem vám za zhliadnutie dnešného videa. Ak sa vám páčilo, hoďte like, hoďte odber, komentujte a zdieľajte ho medzi vašimi priateľmi, pretože to je pre mňa najviac. Keď vidím, že tie videá ľudí bavia a že ich ľudia pozerajú, je to pre mňa to najviac, čo môže byť. Budnite ma sledovať aj na sociálnych sieťach. Link nájdete dole v popisu videa, takisto na kofičko, kde ma môžete podporiť. Ja vám ďakujem, aj vám ešte pekné ráno, pekný deň alebo pekný večer. Držte sa a ahojte pri tom ďalšom videu.